Dobrý deň, milí diváci. Aj dnes je pripravené Metro, v ktorom okrem pravidelných správ vám ponúkneme rozhovor s našou známou astrobiologičkou a riaditeľkou stanice HISIS na Havaji Michaelou Musilovou, známou tiež ako Žena z Marsu. V reportáži sa pozrieme na plány Ekonomickej univerzity vybudovať náučný chodník k svojmu včelínu. Najskôr však si pozrite správy. Vítajte. Začala sa obnova Michalskej veže, ktorá by mala trvať 18 mesiacov. Po ukončení generálnej obnovy má vzniknúť v jej priestoroch nová stála expozícia. Zachovaná bude aj vyhliadková funkcia. Rekonštrukciou má prejsť aj socha svätého Michala Archaniela. Celkový rozpočet na generálnu obnovu objektu predstavuje 1,6 milióna eur. Mesiac autorského čítania za prvé takmer 3 týždne naučilo ľudí chodiť na čítačky. Podujatie je za polovicou, po kostole Klarisiek a Romerovom dome sa od zajtra presúva do Zičiho paláca. Novú knihu predstaví slovenský prozaik Bala. Svoje zastúpenie bude mať aj poézia. Ľudia si autorské čítania budú môcť užiť bezplatne až do 2. augusta. Petržalka hľadá desiatky pedagogických a nepedagogických zamestnancov pre školy a škôlky. Ponúka im náborový príspevok aj ďalšie benefity ako kreatívne bonusy, dostupnejšie nájomné bývanie či bezplatné jazykové kurzy. Personál doplňa najmä pre plánované otvorenie 10 novozrekonštruovaných tried v jej verejných materských školách pre ďalších približne 250 detí. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža Záhorská Bystrica a Národná transfúzna stanica Bratislava pozýva na bezpríspevkové darovanie krvi. Uskutoční sa vo štvrtok 12. augusta v Kultúrnom dome Záhorská Bystrica medzi 8. a 10. hodinou 45. minútou. Všetky potrebné informácie sú uvedené na stránke www.ntssr.sk. V Devínskej Novej Vsi plánuje developer postaviť v lokalite Rakita nový obytný súbor so 6 bytovými domami, v ktorých bude spolu 322 bytov. Nové byty majú vyrásť na lúke nedaleko železničnej stanice. Súčasťou majú byť podzemné garážové státia. Významnú časť projektu majú tvoriť verejné priestory v podobe detských ihrísk, prístrežkov na posedenie či komunitné priestory. Jasnejšie pravidlá pri výsadbe, menej nedostatkov či lepšia komunikácia medzi aktívnymi obyvateľmi a Petržalským úradom. Aj Petržalka spustila po vzore hlavného mesta a ďalších samospráv projekt Adopcie zelene. Žiadosť o adopciu môžu podať fyzické i právnické osoby. O zeleň sa majú starať aspoň 3 roky bez nároku na finančnú odmenu. Labute zablokovali polovicu cyklistického chodníka v Petržalke a zasahovať museli aj policajti. Vo Vsišti sa uvelebila trojčlenná labutia rodinka. Labute už boli unavené a preto zaujali takú pozíciu, že obkolesili mláďa a ďalej sa už nehýbali. Nedokázali ani vzliednúť, policajti na ne však dávali pozor, aby sa nevrátili na štvorprúdovku. Pred nami je reportáž, v ktorej vám predstavíme projekt Ekonomickej univerzity, ktorá plánuje vybudovať náučný chodník k svojmu včelínu. Hovorí sa, že keď umrú včely, umrie všetko. Ich svet a spôsob, akým pracujú, by mohol byť inšpiráciou aj pre nás ľudí. V areáli Ekonomickej univerzity si vybudovali včelnicu, ktorou by radi informovali verejnosť o tom, ako to v úli funguje. S touto iniciatívou prišiel dekan obchodnej fakulty, pán docent Drábik, minulý rok a my sme túto iniciatívu veľmi radi privítali, pretože ako vidieť, táto včelnica veľmi pekným spôsobom skultúrňuje prostredie Ekonomickej univerzity v Bratislave. Je to miesto, kam sa môžu prísť pozrieť deti, kam sa môžu prísť pozrieť študenti, zamestnanci, posedieť si tu a stráviť v takomto príjemnom prostredí pár chvíľ. Včela počas svojho života strieda rôzne profesie od opatrovateľky, spracovateľky nektáru, upratovačky, budovateľky plástov, strážkyne úľa až po lietavku, ktorá prináša do úľa peľ a nektár. Svoju životnú púť obvykle končí po 35 dňoch života. Vždy sa hovorilo, že včela je snáď najpracovitejší tvor na našej zemi a to znelo skôr tak teoreticky, ale odkedy som začal včelariť, tak naozaj sa mi toto potvrdilo, že nepoznám v podstate tvora na zemi, ktorý je viac pracovitý ako je včela. To je
prvá taká úroveň a druhá úroveň je to, že včela je jedinec, ktorý sa neskutočne dokáže obetovať pre kolektív, pre spoločnosť a pre včelú rodinku. V podstate dá sa povedať, že včela sama na seba nemyslí. Včela vždy myslí na celý ten kolektív, na celý ten úl, tak aby prežilo včelstvo ako také, nie ona. Ja by som povedal, že včielky sú tvory mieru milovné. Včela, pokiaľ nemá dôvod, nepichne, lebo vie, že keď niekoho poštípe, tak proste zomiera a oslabuje tým tú včeliu rodinu. Takže ona si veľmi dobre rozmyslí, či áno alebo nie. A naozaj, keď jej nedáme ten podnet, tak nemá dôvod. Nie je to útočný tvor. Dokonca by som povedal, že je veľmi, veľmi mierumilovný. Ja sa s mojimi včielkami strašne rád rozprávam. Ja sa s nimi, by som povedal, až tak láskam, pretože sú to úžasné tvory. A keď si zafixujeme niektoré pravidlá, ktoré by sme mali dodržiavať, tak nám nehrozí v podstate žiadne nebezpečenstvo. V budúcnosti by mal v areáli pribudnúť smerom do včelína aj naučný chodník pre verejnosť. My sme chceli na univerzite vybudovať priestor, ktorý by nejakým spôsobom čo najdôveryhodnejšie odzrkadloval takú tú, nechcem povedať divokú prírodu, ale proste tú prírodu, ktorá je čo najmenej zasiahnutá nejakými úkonmi človeka. Chceme vybudovať v blízkosti včelnice naučný chodník, ktorý jednak bude hovoriť na informačných tabulách o živote včiel, ale takisto chceme vysadiť rôzne rastliny a stromy, ktoré sú prínosné pre včielky, aby teda mohli návštevníci nášho areálu, študenti, zamestnanci spoznávať tú prírodu možno z tej inej stránky a všimať si veci, ktoré si predtým nevšimali. O včelých produktoch, ako je materská kašička, pele, vosk, med či propolis, sa hovorí, že sú prírodnou lekárňou pre zdravie človeka. Materská kašička je považovaná za najkoncentrovanejšiu výživnú látku. Podporný prostriedok imunitného a nervového systému je zas pel perga, ktorý sa získava z plastov včelstva. Aj pre seba, aj pre svojich blízkych používam viac napríklad pergu, čo je v podstate spracovaný pel včielkami a uložený do plastov. Je to veľmi prospešné aj pre napríklad posilnenie imunity a ďalších vecí, ktoré sú tak podstatné v dnešnej dobe, ale takisto je veľmi, veľmi používaný u nás doma propolis, tinktúra propolisu, či už vodný roztok alebo alkoholový roztok na rôzne poradenia v ústnej dutine, dezinfekciu a podobne. Takže tých produktov je strašne veľa. Ja by som možno spomenul ešte jeden, ktorý je u nás málo využívaný a v apiterapii je veľmi podstatný a to je vlastne včelí vzduch, keď to tak mám jednoducho nazvať. Budujú sa, alebo mnohí včelári budujú tzv. Apidomčeky, kde sa na vrch úlu nedáva nejaká pevná zábrana, ale je tam v podstate priedišný materiál, nejaké sito. A človek dýcha ten kvalitný vzduch, ktorý obsahuje naozaj veľmi, veľmi veľa látok, ktoré sú prospešné pre telo človeka. A takýto ozdravný pobyt vyhľadávajú mnohí ľudia, napríklad veľmi pomáhajú deťom s autizmom. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Je slovenskou astrobiologičkou a je známa vďaka simulovaným vesmírnym misiám na Mesiac a Mars. Je riaditeľkou stanice HiSeas, pôvodne vyvinutej pre NASA na výskum ľudských vzťahov a psychologických ťažkostí, ktorým budú musieť čeliť astronauti počas dlhodobých pobytov vo vesmíre. V roku 2014 absolvovala simulovanú misiu na Marťanskej púštnej výskumnej stanici v Spojených štátoch amerických a v roku 2018 sa na Mars opäť vrátila ako veliteľka celej misie. A dnes je našim hosťom, čo si veľmi vážim, Miška Musilová. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne. Vám vychádza autobiografická kniha Žena z Marsu, ale pre mňa ste naozaj žena z vesmíru, pretože v takomto mladom veku mať takúto neuveriteľnú kariéru, tak ako klobúk dole naozaj. Ďakujem pekne. Kedy a ako vzniklo rozhodnutie, že budete bádať vesmír? Bolo to vedomé rozhodnutie od malého malička, alebo to prosto vás to nasmerovalo? No, začalo to vo veku 8 rokov, vtedy
som, taká tá prvá iskrička u mňa bola, kde som poznala, že existujú iné planéty, mesiace a začala som sa zaujímať, či by tam mohol nejaký život existovať. A to som sa veľmi dlho držala, ale potom už v tínedžerských rokoch som váhala, že či ísť cestou vedy, lebo opäť sa len nie je človek väčšinou dobre platený, je to náročné a nemala som zázemie, že rodičia boli skôr z humanitných vied, než prírodovedeckých. Takže som vedela, že ak pôjdem tou cestou, tak budem musieť ísť na vlastnú pesť. Ale potom vlastne v tých 15 rokoch, aj vďaka jednému filmu, volá sa Mimozemšťania z hlbín, je to dokumentárny film od Jamesa Camerona, tak v tom filme išiel režisér s astrobiologmi, astronautami do hlbín oceánov a našli tam všaké rôzne extrémne organizmy, tzv. Extrémofily. A boli to úžasné bytosti a vďaka ním som si tak uvedomila, že máme to ešte čo tu spoznávať na našej Zemi a že určite verím, že nádej, že by mohol byť nejaký život inde vo vesmíre. Takže to bol taký ten moment, kedy som sa rozhodla, že aj napriek tomu, že to bude ťažké, napriek tomu, že nemám financie, že pôjdem si tou cestou tej vedy a teda skúmania vesmíru a aj toho sna dostať sa do vesmíru tiež. Všetkých nás vesmír fascinuje, ako to, že sa cítime nesmierne malinky, ale čím fascinuje vás? Tým, že ho oveľa viac poznáte. Mňa fascinuje vesmír tým, že ešte stále tak málo o ňom vieme, že už niekoľko storočí, tisícročí sa ľudia zaujímajú o vesmír a snažia sa ho mapovať nejakým spôsobom, snažíme sa zistiť, že tam je nejaký iný život, ale stále na väčšinu takých veľkých otázok nemáme odpovede, len sa tak približujeme trošičku k niečomu, čo možno raz nám dá odpoveď na to, či existuje iný život vo vesmíre, ako vôbec vznikol tu u nás. Takže pre mňa je zdrojom fascinácie také vlastne nekonečné otázky a o to väčší mám záujem sa snažiť na ne zodpovedať. Sklamal vás niekedy v niečom vesmír? A vôbec sklamalo vás niekedy niečo na vašej ceste, čo sa vesmíru týka? Nemôžem povedať, že by ma niečo sklamalo. Práve, že vždy sa naučím niečo nové a si hovorím, wow, to všetko je tak veľmi komplexné a prepojené spolu zároveň a aj vlastne tie najmenšie organizmy tu na Zemi nejakým spôsobom môžu ovplyvniť to, či existuje život inde vo vesmíre. Napríklad je taká teória panspermie, že by sa mohol život prenášať z jednej hviezdnej sústavy na ďalšiu v týchto asteroidoch, buď vo forme nejakých buniek, alebo aspoň nejaké organické látky, ktoré by aký by mohli potom zúrodniť iné planéty alebo vesmírne telesa. Takže je to celé prepojené a čím viac sa o tom dozvedám, tým viac ma to fascinuje, takže sklamanie tam určite nepocitím. Veríte v mimozemšťanov? Takých mikrobiálnych, jednoduchých, áno. Verím, že nádej pre život inde vo vesmíre je veľká. Potom už či taký komplexnejší alebo podobnejší nám, to už je otáznejšie, ale stále nádej tam je. Vy sa venujete vzťahom, predovšetkým teda, alebo ste riaditeľkou stanice HSIS, ktorá simuluje tie vesmírne misie. Čo je najťažšie, alebo čo ste zistili, že je najťažšie práve na takejto simulovanej vesmírnej misii v rámci tých medziľudských vzťahov? Najťažšie je, že aj keď sa tieto misie pripravujeme dopredu a dopredu si stanovíme, ako každý pravdepodobne bude reagovať v určitej situácii, ako napríklad máme riešiť situácie, kedy sa možno dvaja zalúbia, ale sme tam všetci zatvorení šiesti v takej veľmi malej výskumnej stanici, že čo teraz, tak dopredu sa dohodneme, že či tí dotyční to priznajú a budú otvorene o tom hovoriť, alebo či to má byť niečo súkromného, alebo ako to budeme riešiť. Ale aj tak počas tých misií sa veľa vecí zmení, že môžeme sa snažiť čím najviac na to pripraviť, ale aj tak môže sa stať, že napríklad niekomu na Zemi sa niečo zle stane, teda mimo misie, napríklad člen rodiny zomrie alebo niečo také a dozvedia sa správu a to ich vie úplne vykolajiť, že všetko, na čo sa pripravovali, nie je dostatočné, aby vedeli reagovať na tú situáciu. Takže my musíme čeliť veľa takým náročným medziľudským vzťahom a situáciám a väčšinukrát nie je problém. Ako veliteľka, teraz už mám za sebou skoro 30 takýchto simulovaných misií na Mesiac a Mars,
Ako veliteľka sa vždy snažím z nás spraviť akúsi rodinu, že nielen skupina vedcov, inžinierov, ktorí musia spolupracovať, ale skôr taká rodina, ktorá si chce navzájom pomáhať, máme pre seba pochopenie, trpezlivosť, vieme spolu komunikovať dobre. A potom vieme tieto problémy rôzne vyriešiť pomerne jednoducho, ale občas nás niečo aj prekvapí a aspoň teda my máme dosť čo skúmať a verím, že ešte máme veľa takýchto misií pred sebou, pretože než konečne zistíme, akí sú tí správni ľudia, ktorých máme poslať do vesmíru a ako najlepšie riešiť rôzne tieto problematické situácie. Ako najdlhšie ste boli v takomto uzavretom priestore na takejto misii teda zatiaľ? Jedna taká akože za sebou misie by som povedala pár mesiacov, ale napríklad od minulého septembra do tohto mája som mala za sebou približne 10 simulovaných misií a tam som niekedy mala, že len že deň medzi nimi, takže už tým spôsobom som bola viac menej pol roka na misii v kuse. Fúha. Odkiaľ čerpáte vlastné sily, vlastnú energiu? Tým, že sa snažím vždy sústrediť na pozitívne veci. Lebo v živote sa mi stalo veľa nešťastných, zlých vecí a musela som si prejsť rôznymi konfliktami a nepríjemnými situáciami. Ale namiesto toho, aby som nechala, aby ma to zaťažovalo, aby mi to určitým spôsobom trápilo, tak sa snažím vždy tú situáciu vyriešiť do čím najlepšej možnej miery, ospravedlniť sa, ak treba a potom to treba jednoducho dať bokom a ísť ďalej. A sústrediť sa len na to pozitívne. Takže ja snažím vždy, každý deň napríklad pred spaním, ak mám nejaký náročný deň, tak spomínam na všetky tie dobré veci z toho dňa alebo dobrých ľudí, ktorí mám v živote, ktorí ma nejakým spôsobom pozbudzujú. A takže ja sa snažím byť takou pozitívnou a to mi dodáva obrovskú energiu a takisto dobrá energia od ďalších, s ktorými som, tak vie ma naozaj motivovať ísť ďalej a ďalej a našťastie, áno, nepotrebujem nejaké iné zdroje energie, aby som fungovala. Čo umenie? Umenie ma veľmi baví. Od malička som sa venovala rôznym typom umenia. Tanec napríklad, tancu sa venujem od nejakých 4 rokov a doteraz intenzívne robím rôzne typy tanca. Ale takisto som vždy rada malovala a hrala na rôzne hudobné inštrumenty a tak. A je priestor na to, aj keď ste na misii? No to už je to náročné, žiaľ, že práve v tých 15 rokoch, kedy som sa rozhodla, že idem tou cestou vedy, tak to bolo na úkor napríklad zájmu o umenie a aj jazyky. Jazykom sa doteraz veľmi venujem, viac než umeniu dokonca, lebo sú aj potrebné k životu a zároveň mám kamarátov, takú takzvanú vesmírnu rodinu po celom svete, takže aj s nimi sa dorozumievam rôznymi rečami. Ale to umenie má áno, taký koníček, ktorým sa taký by občasním z času na čas, alebo napríklad ten tanec, to mám ako hlavný šport, ktorému sa venujem skoro každý deň. Nedá mi nespýtať sa, lebo sme v televízii Bratislava a vy ste rodená Bratislavčanka. Keď porovnáte Bratislavu, alebo keď sa vraciate po tých dlhých časoch z vesmíru sem do Bratislavy, čo vás možno prekvapí alebo poteší? A tak Bratislava ma hlavne poteší tým, že je takým symbolom môjho domova. Vždy sa sem veľmi rada vraciam, keď prejdeme cez hranice, napríklad keď priletím do Viedne, tak už z diaľky vidím hrad a už niečo sa strašne teším, že je, že konečne doma. Aj teraz som sa po 2 rokoch vrátila. Nemohla som sa vrátiť skôr kvôli vízovým a iným dôvodom. A bolo to až neuveriteľné, dá sa vidieť ten hrad, dá sa vidieť náš domov s rodinou. Takže za tie roky, čo väčšinu života som trávila v zahraničí, ale vždy som sa sem vracala aspoň raz za rok, tak som tak pozorovala tú Bratislavu, ako sa postupne rozrastá, nové budovy pribúdajú a tak. A vždy ma vie v tomto prekvapiť, že čo zase nové tu pribudlo. Ale zároveň, ako keby sa tak nejak nezmenil tak ten pocit toho domova pre mňa. A aj to ma už tým spôsobom prekvapilo, lebo som si myslela, že za tie roky sa to nejak zmení, ale myslím si, že práve tým, že tu mám rodinu a množstvo kamarátov, študentov, kolegov, tak vždy to bude môjim domovom. Rozmýšľate o budúcnosti? Kde by ste, ak by k tomu došlo, chceli žiť? Áno, tak človek hlavne z mojej branži vesmírneho výskumu musí stále tak uvažovať, že kde ďalej. No. Lebo neexistuje vyslovene, že jedno miesto, kde je najlepšie tam byť, aby človek sa venoval výskumu a vesmíru. Skôr musíme byť zvyknutí na takéto pohybovanie, takže je celkom fajn, že to mám viac menej už súčasťou života.
Ale zase aj unavujúce sa musieť sťahovať každých pár rokov, takže ja teraz dúfam, že nejaký budúci kariérny krok bude niekde v Amerike a už na dlhšiu dobu by som niekde pracovala na jednom mieste. Čo je pre vás dlhšia doba? Pre mňa dlhšia doba, tak viac než 3 roky. Tak viac než 3 roky, ale nejakých 5, možno viac. A takže už začínam pozerať na ďalšie možnosti, lebo teraz už mám celkom takú etablovanú situáciu v Amerike, že aj si môžem celkom vyberať, že kde by som chcela ísť ďalej. Takže uvidíme, možno o rok už budem niekde inde bývať, ak sa podarí. A verím, že čokoľvek to bude, zase to bude zaujímavé miesto, zaujímavá práca a snáď tam teda vydržím aj trochu dlhšie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli sem k nám do televízie Bratislavy. Bratislava, nech sa vám darí. Našim dnešným hosťom bola astrobiologička Michaela Musilová. Je tu záver dnešného metra. My vám ako vždy ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Ak máte chuť nám napísať, píšte na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Pekný zvyšok dňa. Dovidenia.